Nahnevaný manžel vraví svojej žene: Mala by si sa presťahovať do Indie, tam by ťa vedeli oceniť. Ako to myslíš? Tam sú kravy posvätné. Dora, čerstvá mladomanželka, stretla kamarátku Maru. Tá sa jej pýta: Tak ako tvoj nový manžel? Čo ti budem hovoriť? Je mladý, krásny, bohatý a navyše aj sexuálny divoch? Nevrav. Veru, každý deň sa so mnou chce aj 10 razy pomilovať. Nevrav. A je dobrý v posteli? Neviem. Ešte som mu nedala. Blahoželám ti, chlapče. Som presvedčený, že po rokoch budeš na tento deň spomínať ako na najšťastnejšiu udalosť tvojho života. Ale strýko, veď ja sa žením až zajtra. Ja viem práve preto. Pán doktor, prečo môj manžel stále hovorí zo spánku? Asi preto, že ho cez deň nepustíte k slovu.